Okrem nízkej hladiny vody v Domaši trápia starostov okolitých obcí aj čierne stavby. Najviac ich eviduje obec Turany nad Ondavou, kde ich je na 5-kilometrovom úseku asi 80. Podľa slov starostov je zákon bez zuby. Obce sa tak boria s problémom identifikácie aj samotného odstraňovania nepovolených stavieb. Predsa je tam istý vlastník pozemku, ktorý sa má o to starať, a nie prenášať tieto veci na obce, ktoré majú dosť problémov financovať svoje potreby, a nie to ešte likvidovať čierne stavby. My si nevyrobíme zbytočne problémy kvôli tomu, že chceme, aby bol niekde poriadok. Pretože je to síce absurdné, ale mali sme, ak poviem konkrétne, staré auto, ktoré sa hovorí tieko lolej, nevedeli sme, komu patrí. To auto bolo odtiahnuté a hneď bolo trestné oznámenie, že to bol starý veterán v hodnote 40 000 a vznikla majiteľovi škoda. No a jednoducho to je nemožné, že by sme takto fungovali. Pri likvidácii takýchto čiernych stavieb, na niektorých som osobne bol, alebo prechádzal som tam, aké tam boli rybári. Oni tam majú všelijaké zariadenia, televízory, chladničky, drahé rybárske náradie. Dajte to odstraniť a potom vás takto dá do súdu a budete znášať náklady, že ste mu poškodili jeho majetok. Ale keď chcete zistiť vlastníka, nezistíte ho, pretože poviete, ja mám od kamaráta, a kamaráda, jak sa volá, to ja neviem. My nemáme také kompetencie, ja nemôžem cudzieho pozemku odtiahnuť tento karaván. Ja nemám nejaký mechanizmus na to, aby som od nich vyberala nejaké poplatky, ale zase na druhej strane každý jeden starosta musí rešpektovať zákon o rybárstve, dovoliť im prístup chytať ryby. My ako ani nechceme porušovať ten zákon rybársky, ale budeme apelovať, že nie je dotiahnutý a treba jednoducho sadnúť. Stavebný zákon, vodný zákon, rybársky zákon, tam musí byť súhra, tam nemôžu byť také medzery. S čiernymi stavbami, ktoré sú na brehoch Domaše, súvisí aj problém s tvorbou divokých skládok. Obce ich v snahe o udržanie čistoty životného prostredia odstraňujú na vlastné náklady. Chodia mi dobrovoľníci raz ročne na jarné upratovanie, takže odvoz tohto odpadu a samozrejme ide to všetko na náklady obce. Starostov trápi aj tvorba komunálneho odpadu. Teraz budeme v jeseni každý jeden sa zaoberať tým, že musíme zvyšovať poplatok sadzbu za odpad. Keď sme si vypočítali, nám vyšlo 3% v separácie. Naši občania, vlastníci rekreačných chát budú doplácať na tieto čierne stavby. Počas júnového výjazdového rokovania vlády v Stropkove prijala vláda uznesenie, aby ministerstvo životného prostredia vypracovalo manuál na odstránenie čiernych stavieb. Na nedávnom rokovaní vlády v Geraltovciach sa premiér Peter Pellegrini vyjadril, že spomínaný manuál je už vo finálnej fáze a vzorovo by sa odstraňovanie nepovolených stavieb malo týkať práve vodnej nádrže Domaša. Starostovia dotknutých obcí veria, že je to krok vpred. Čo sa týka tých čiernych stavieb, včera som zachytila informáciu v médiách, že vyjadril sa aj premiér, že sa budú jednoducho odstraňovať. Bude to na náklady štátu, ale v prvom rade musia sadnúť a upraviť vodný zákon. Stavebný zákon to neporieši, ale vodný zákon porieši, aké dajú nejakú čiaru za topovú, že tam sa nemôže vstúpiť s nejakým autom, s nejakým karavanom. Budeme to mať poriešené a budú musieť to akceptovať. Som veľmi rád, že sa veci pohli, že premiér dal konkrétnu úlohu a pevne verím, že nám pomôže k spolupráci s vládou, samosprávami a koniec koncov aj z SVP sa nám podarí tento problém vyriešiť a vyčistí sa Domaša od čiernych stavieb, lebo toto do civilizovanej Európy nepatrí.